Zdravíme všetky hamburgerové děti. Dneska to bude analýza situácie trhového a štátneho zdravotníctva. Ideme nadviazať na konverzáciu s našim najobľúbenejším lavicovým ekonomom, a keď Robo hovorí, že to je oxymoron, Liborom Meliorisom, ktorý je poradcom prezidentky. Napísal jeden komentár, ja som na to odpísal druhý komentár, on napísal tretí komentár, ktorý bol ale strašne dlhý, tak sme sa rozhodli na ňo reagovať takouto audiovizuálnou formou. Je to aj preto, že túto vašu súkromnú konverzáciu už niektorí ľudia nestíhajú sledovať a chceli sme sa pobaviť o jeho argumentoch a stanoviskách tak, aby to ostalo na sieti s menom internet aj pre budúce generácie, pretože sa budeme dotýkať nielen podstaty zdravotníctva, ale aj významu trhu a čo trh dokáže a nedokáže. Tak bez toho, aby som to zbytočne naťahoval, pôjdeme vlastne argument po argumente. Áno, my sme vlastne, rado bude teraz Libor, a ja som skopíroval celý ten jeho blog, niektoré veci som vyhádzal, aby to zase nebolo nekonečné, ale viac menej som nechal jednotlivé argumenty, jednotlivé anekdoty, ktoré tam on spomína. Trhovo konkurenčné prostredie dokáže tvoriť neuveriteľne kvalitné a zároveň lacné produkty. S tým sa stotožňujeme, počnúť stopánkami cez vložky, guľové ložiska až po osušky. Žiadny štátny podnik by to nikdy nezvládol lepšie a nikto to nespochybňuje, lenže zdravotníctvo a nielen zdravotníctvo nám do tejto selanky nezapadá. To je taký asi ten úplne vždy prvotný argument, ktorý počujeme, že kapitalizmus je super, efektívny, dokáže vyrobiť, ale tuto je ten špeciálny prípad, často je to zdravotníctvo, niekedy školstvo a podobne, kedy to jednoducho nefunguje. Ono to funguje. Ak dokážete vyrábať efektívne topánky, dokážete vyrábať efektívne aj zdravotnícke služby. Je to trošku, ja takú metaforu použijem, že je to ako keď vidíte letieť balón a vy poviete, že nefunguje gravitácia v tomto prípade, že to je výnimka z gravitácie. No, nie je to výnimka z gravitácie, akurát sa v rámci platných pravidiel a zákonov prišlo k súhre nejakých vecí, ktoré spôsobili, že vidíme, že balón nepadá k zemi, ale letí. Ano. Tomu trhu sa budem venovať ďalej, ale ja ako Libor Meliorist mám tu argument ešte silnejšieho kalibru. V zdravotníctve totiž konkurencia môže vyústiť do celkovo vyšších nákladov a zároveň nižšej kvality. A to už tvrdí nositeľ Nobelovej ceny za ekonómiu, Pavol Krugman. Paľo Krugman, toto sa volá, že appeal to authority, kedy vy vyťahnete nejakú známu, ocenenú osobu a tvrdí to táto osoba, takže musí to byť pravda. Keď sa teda bavím o konkrétnych ľuďoch, tak tu vždy si spomenem na ten slávny výrok Pavla Krugmana, keď niekedy v 90. rokoch povedal, že internet nebude významnejší ako fax. Ale aby sme len nešli po anekdotách, Paul Krugman získal Nobelovu cenu za svoju prácu o medzinárodnom obchode, kde ako je podľa mňa veľmi dobrý až fantastický. Posledné roky ale trávi trošku takým akože trolovaním cez komentáre všetkých možných ekonomov od protrhových až po neo-keynesiancov a všetci sú hlúpejší ako on. Každopádne dáme do popisu link na jedno také pojednanie od Johna Cochrana o tom vlastne, kde všade sa Krugman mýli, keď sa bavíme už teda o nejakom konkrétnom ekonomovi. No, takže nestačí len povedať, že niekto si niečo pomyslel o zdravotníctve alebo analyzoval jeden aspekt a povedal, tu na je to drahšie, tu na je to vlastnejšie, ale chce to ako zevrubnú, ako by povedali Česi, analýzu, a tu Krugman neponúkol. Krugman síce není prvý, ale je mnoho ekonomov, ktorí tvrdia, že najsprivatizovanejší a najkompetitívnejší zdravotnícky systém je v Spojených štátoch amerických, ale zároveň v porovnaní s vyspelými krajinami je suverénne najdrahší a z hľadiska indikátorov kvality takmer najhorší. Toto je náš ten západo-európsko-bielocentristický pohľad, kedy zabudáme, že existujú napríklad aj krajiny v Ázii, kde je oveľa trhovejšie a oveľa sprivatizovanejšie a oveľa konkurenčnejšie zdravotníctvo ako v Amerike, ale tak
zdá sa, že rátame sa len na západ od Slovenska. Každopádne to s tou kvalitou so Spojenými štátmi, to je väčšinou druhý argument, ktorý veľmi často počujem, keď sa bavíme o trhu zdravotníctve, že ale sa pozrite na Spojené štáty americké. On tu má pomerne viacero argumentov, my si ich postupne prejdeme. Začína tými kvalitatívnymi ukazovateľmi, kde áno, áno, je to pravda, že keď sa pozriete napríklad na očakávanú dĺžku života, tak Spojené štáty na tom nie sú v porovnaní s inými bohatými štátmi bohvie ako. Ale ako náhle si tieto dáta začnete očisťovať o veci, ktoré nie až tak veľmi súvisia so zdravotníctvom, respektíve o veci, ktoré nie až tak veľmi vie ovplyvniť samotné zdravotníctvo, čo sú napríklad úmrtia spôsobené drogami, obrovský problém v Spojených štátoch, samovraždy, automobilové nehody a veci spojené s chudobou, s rôznymi etnikami a podobne. A pozrite sa len na ukazovatele, ktoré sú silne ovplyvnené medicínskym výkonom. To je napríklad miera dožitia po 60-ke, je to miera prežívania s rôznymi diagnózami, najmä s rôznymi onkologickými diagnózami. Tak zrazu vidíme, že v týchto ukazovateľoch tie Spojené štáty sú na tom minimálne na priemere tých vyspelých štátov. Aj keď samozrejme musím súhlasiť, že ten systém má vážne problémy, najmä čo sa týka nákladovej efektívnosti. K tomu sa ale ešte dostaneme. Ja teda ako meliorist vychádzam z toho, že americký zdravotný systém je decentralizovaný, konkurenčný a veľká časť zodpovednosti je v rukách občana. Panujú v ňom prísne rozpočtové pravidlá. Sú tak prísne, že americké zdravotníctvo stojí 17% HDP. Do veľkej miery takýto model spĺňa základné tézy Zajacovho plánu, ku ktorým sa hlási Ivan Mikloš. No hej, to je krásna absurdita, že na jednej strane poviem, že je extrémne drahý a neefektívny, ale zároveň tam panujú strašne tvrdé rozpočtové pravidlá, tak tie pravidlá si hovoria, že treba vymieňať veľa. Každopádne, toto tvrdenie je samozrejme nezmysel z toho hľadiska, že Zajacov systém nemá nič spojené so Spojenými štátmi. Spojené so Spojenými štátmi americkými, to je priznaná variácia tzv. Enthovenovho systému alebo teoretického konceptu, ktorý síce vyvinul profesor Enthoven na Stanforde na začiatku 90. rokov, ale keď už tak sa bavíme o holandskom modeli, pretože v podstate aj Holandsko zároveň so Slovenskom začalo reformovať týmto smerom a oni viac menej tú reformu aj dokončili. Takže ak sa bavíme o Zajacovom systéme, určite sa nebavíme o Spojených štátoch amerických. To by sme ináč mohli ešte spomenúť, že množstvo liekov, ktoré využíva Európa a množstvo medicínskych postupov, ktoré bohate využíva Európa, pochádza predovšetkým zo Spojených štátov amerických a to sa prejavuje v nákladoch toho systému. Áno, my sme v podstate zvyšok sveta aj takým freeriderom na tom, že ten americký systém je extrémne nákladný, ale zároveň extrémne veľa peňazí leje do toho zdravotníctva. Čiže Američania tu majú drahé, ale je tam proste, alebo spillover efekt to môžeme nazvať, že vďaka drahému americkému systému my máme a celý svet má prístup k mnohým inováciám. Môžeme sa ešte pozastaviť nad tými konkrétnymi ukazovateľmi, ako je úmrtnosť žien pri pôrode alebo otázka, že čo spôsobuje vlastne úmrtnosť žien po pôrode. No, to je takisto taká známa štatistika, že úmrtnosť žien, on to tam napísal, že po pôrode, ale to sa v skutočnosti volá maternal mortality, je výrazne vyššia Spojených štátov. Nie ako v treťom svete, ale kým na západe je 4, 5, 6 na 100 tisíc, v USA, áno, tak alebo obyvateľov asi, teraz neviem, no asi nie, asi pôrodov, to by nedával zmysel, alebo matiek, tak v USA je asi štvornásobná, cez 20. Ale keď sa na tej štatistiky zase pozriete detailne, tak za prvé, maternal mortality je úmrtnosť do jedného roka od pôrodu. To nie je, že na sále, že v nemocnici pri pôrode zomrela matka, to je, že do jedného roka zomrela. Keď sa pozriete na samotné úmrtia počas labor delivery, ak to oni volajú, čiže počas samotného aktu pôrodu, tak tie čísla sú okolo 4, hej? Čiže to je veľmi podobné tomu, čo je na západe, tam zásadný rozdiel nie je. No a prečo je potom ten rozdiel? Zase, pozrite sa na štatistiky toho, čo je najčastejšou príčinou úmrtia matiek v USA. Sú to psychické problémy, hej? Asi 23% tých úmrtí matiek je spôsobených psychickými problémami, čo nám zase trošku napovedá, že ten problém sa skrýva možno v užívaní drog a nejakých sociálnych problémoch, depresiách a tak ďalej.
Plus samozřejmě velkým, dalším velkým hráčem je tam obezita. Že ta je velmi vysoká v Spojených štátoch, čo teda jako komplikuje aj porody a poporodní a predporodní stav. To by som chcel pripomenúť za tú Európu, kde sa výdavky na zdravotníctvo pohybujú okolo 10 až 12% vo vyspelých krajinách HDP. A to v tých krajinách je 20-25% na miera obezity. Že ako by vyzerali výsledky aj výdavky tohto systému, keby dosiahli 40%, a trošku k tomu smerujeme postupne, a ten nárast diabetu a komplikácií s tým spôsobeným, tak možno v Európe príde len neskôr, v tej Amerike začal skôr. Ale ty tu budeš ešte linkovať paper, ktorý vysvetľuje tie skutočné príčiny. Opäť teda pripomínam, pozrite si aj popis, či už videa alebo zvukové nahrávky, ja tam dám viacero linkov, aby sme sa bavili o konkrétnych veciach. No dobre, ale keď v Amerike ochorieš, tak máš dlhšiu čakaciu lehotu na operáciu ako v Európe. No, toto tvrdenie ja som sa snažil nejakým spôsobom zreflektovať a priznám sa, že som nenašiel žiadne štatistiky ani v dobrom, ani v zlom, ktoré by to vedeli potvrdiť alebo vyvrátiť. To, čo sa dá nájsť, sú nejaké medzinárodné porovnania, čakania na urgentoch, ktoré, ako nie je tam veľký rozdiel, ale že tam bolo pomerne málo štátov porovnaných. Čiže ak autor má k tomu nejaké zdroje, zdrojové dáta, ja si ich veľmi rád pozriem, mne sa nepodarilo k tomu nič nájsť. Ja dúfam, že si to autor aj pozrie, toto video, aby mohol ako zareagovať. Určite. Ale posledný killer argument, dátový americký inzulín je 10-násobne drahší ako v Európskej únii. Odtedy inzulín zlacnel a dnes je už len 3-krát drahší ako v Európskej únii. Jak je to možné, že my si picháme tak lacno? Ono dokonca aktuálne sa rozbieha viacero programov farmafíriem, kedy je inzulín za jednotný paušál mesačný, relatívne nízky, v radoch desiatok dolárov. Ale toto je zase argument, ktorý gravituje k tomu, že ten americký systém je nákladovo neefektívny, že je extrémne drahý. A zároveň ale v tejto, v tomto podrypnutí, by som to nazval, sa skrýva odpoveď, prečo tomu tak je. Lebo ja odpoviem proti otázku. Ak bol inzulín v Spojených štátoch 5-10 násobne drahší ako v Európe, alebo nebodaj niekde v Indii alebo v Ázii, tak prečo nejaký šikovný americký obchodník nešiel do tej Indie alebo do Ázie, európsky. Alebo do Európy, alebo európsky, prečo nešiel, nenakúpil za 3 vagóny inzulínu, nepreviezol ich do USA a nepredal ich tam síce lacno, ale stále s krásnym ziskom. No odpoveď asi všetci tušíte, toto samozrejme urobiť nemôže. A nemôže to urobiť z toho dôvodu, že je to extrémne regulačne zaťažené a je to v princípe zakázané. Hej. Čiže na konci dňa je tam regulačne udelený monopol na to, kto má prístup na ten inzulínový trh. A tým pádom, ja neviem, či sa môžeme baviť vyslovene o tom, že toto je trhový princíp, ktorý spôsobuje vysoké ceny inzulínu, alebo je to skôr to, že tie trhové princípy v tomto prípade absolútne neplatia. To je ten problém, že keď povieš, že najtrhovejší, tak ide o to, že aká je tá škála nastavená, že čo je trhový a čo je menej trhový. Hej? Že my môžeme hovoriť, že v Európskej únii má trh v zdravotníctve priestor 20% zo 100 a v Spojených štátoch amerických 30%. Že stále to neznamená, že je to ako trhový priestor. Nehľadiac na to, a o tom sme sa nebavili, že vlastne aj ten pôvod toho amerického systému bol iný, o mnoho inú rolu tam hrajú zamestnávateľia ako v európskych systémoch, a to tiež vlastne potom ešte to si ešte zatiaľ nespomínal, a to je tá rola lekárov ako lobistickej organizácie v Spojených štátoch. Je to otázka vlastne toho, že hej, dostaneme sa k tomu, a v podstate ten argument je, že ten systém je silne monopolizovaný, či už je to cez regulačné postavenie poisťovní, farmafíriem, ale aj samotných lekárov. Takže ja tu mám ale ďalší príklad, sú to americkí veteráni. Ten zdravotnícky model, ktorý sa týka tých veteránov, je efektívny nákladovo, ale on je práve financovaný a organizovaný vládou a neexistuje v ňom priestor pre konkurenciu či súkromné poistenie. Áno, Spojené štáty teda sú vyznačené tým, že oni majú niekoľko v podstate systémov zdravotníctva, ktoré sa prelínajú, ale zároveň sú to ako keby samostatné podmnožiny. Zdravotná starostlivosť pre veteránov je jedným z týchto systémov. A je dokonca pravda, že ak by som si možno ako Američan mal vybrať, mal tú možnosť vybrať si, v ktorom systéme chcem byť, tak je to práve v tomto, že on je naozaj pomerne solidný, čo ale zase dané trošku
tým, aké má postavenie armáda celkovo, už len rozpočtovo a v tom, akú výraznú silu má na tom politickom spektre. Čiže tam si armáda vie vydupať pomerne silnú pozíciu aj v takýchto záležitostiach, ale tu je zase, toto je také trošku vyberanie si čerešníček, pretože Spojené štáty nemajú len štátny systém v podobe podpory veteránov, majú aj tzv. Medicare a Medicaid, kde jeden je pre starých, druhý pre mladých, a teda deti a chudobných, ktorí nevedia dosiahnuť na komerčné poistenie, čo sú obrovské systémy. Oni na ne dávajú okolo 6 až 8% HDP, čo je v princípe toľko, koľko stojí celé slovenské zdravotníctvo. Hej? Čiže oni majú jeden štátny alebo dvojitý štátny systém, ktorý je tak veľký ako celý slovenský systém, a ten tam nespomenul, pretože ten má presne také isté a ešte väčšie problémy ako tie súkromné s tým, že sú extrémne náklad, alebo donedávna boli extrémne nákladovo neefektívne. No, ja som niekde videl, že Medicare a Medicaid sú ako najväčšia položka amerického rozpočtu, ktorý je v 7% deficite alebo také niečo, a v tom horizonte 10 rokov alebo 20 rokov to má tak brutálne rast, že vlastne ten americký rozpočet je neudržateľný kvôli výdavkom štátnych systémov zdravotníctva. No a tam je teraz ako... Tam je najkrajšia symbolika toho, čo spôsobuje tie náklady v tom systéme. Že Medicare je v princípe najväčšia poisťovňa v USA. Hej, ako to nazveme, že kvázi poisťovňa v USA. Majú rozpočet okolo 900 miliard dolárov. Do roku 2022 neboli oprávnení vyjednávať o cenách. Oni boli price taker. Hej, čiže tam prišiel niekto s liekom, povedal Medicare, tento liek bude stať 100 tisíc. Medicare, OK. 100 tisíc zaplatíme. 200? Zaplatíme 200. Čo boli... Ale musel mať pečiatku od Evidence. No samozrejme, akože nemohol som si ho ja vymysleť v garáži, ale ako náhle ako prešiel celým tým procesom, tak musel Medicare zaplatiť vlastne čokoľvek, kto si od neho vypýtal. A pokiaľ vy máte takéhoto veľkého hráča v systéme, ktorý je price taker, tak on ovplyvňuje ceny v celom tom systéme. Hej? Že on ťaha tie náklady so sebou hore, čo trošku je taký prípad, ako je všeobecké, že oni ako keby u nás vytvárajú v mnohých prípadoch, že sú akože ten líder v cenách a potom posúvajú celý ten trh. Ale to odbačam. Pointa je, že až donedávna vlastne to bol príklad extrémnej neefektivity, keď oni to pomerne intenzívne reformujú v posledných rokoch. Myslím, že sme si touto výmenou ukázali, že zdravotníctvo sa študuje 5 rokov na vysokej škole, má to milión aspektov, z ktorých sa môže na nich pozerať, a vytiahnuť si nejaké 4 body a urobiť rezultát, toto nefunguje, je v podstate taký analytický, nie že podvod, ale ako takto by sa to analyzovať nemalo, a ja sa častokrát stretávam s tým, že sa opakujú tieto argumenty dookola bez toho, že by človek ako poznal to pozadie za tým, a generalizovať na základe toho, že ten americký zdravotnícky systém je extrémne komplexný, a vytvoriť z toho jednoduchý záver je podľa mňa trošku... Ale zase buďme voči nemu férovi, že ono sa to deje častokrát aj z opačnej strany, že automaticky sa povieš, to je štátne a proste ale ako, hej, treba proste vyťahnuť si tie argumenty a pozrieť si to, a ono častokrát je to úplne inak. Že my asi nechceme povedať, že poďme kopírovať americký systém zdravotníctva, ale povedať, že toto je ten zajacov model, je veľmi zavádzajúce. Tak toto tu nikto nechcel, ale dostaňme sa k tomu, že ako Melioris zdôvodňuje, prečo ten americký systém je taký, aký je. A tým argumentom je informačná asymetria, to znamená, že spotrebiteľ si nedokáže vybrať kvalitu a poskytovateľ, teraz na jednej strane nemocnice, bude poskytovať výkony, ktoré sú pre neho výhodné, bez ohľadu na blaho pacienta alebo spotrebiteľa, a poisťovňám to bude jedno, pretože ich vlastne zaujíma, koľko ľudí sa pretočí tým systémom. Takže ja ako pacient neviem, ktorý doktor operuje dobre, neviem, ktorá operácia je správna. Nevieš, čo potrebuješ. Áno, áno. To keď som sa rozhodoval o operácii krížového väzu na kolene, tak som sa nevedel rozhodnúť, či si ho mám zobrať spredu z kolena alebo zozadu z hamstringu. A hodil som si mincov nakoniec a bol to ten hamstring, takže trpel som informačnou asymetriou. Tak skús povedať, ako trh
rieši informačnú asymetriu aj v zdravotníctve. Hej, to si dal, povedal pekný príklad, pretože ono v skutočnosti toho pacientského ono v skutočnosti toho pacientského rozhodovania nie je úplne málo aj v tom dnešnom systéme. Ja napríklad som dostal na výber, či chcem lokálnu alebo celkovú anestézu a vyberte si, to je na vás. Ty si napríklad pri pôrode, ako je pomerne dosť rozhodovania, chcete epidurálku, nechcete? Ja som chcel epidurálku a pri pôrode, netrafili ju a musel som dostať celkovú. Tak sa rozhodlo za teba. Ale hej, aby sme sa vrátili k pointe. Áno, klasický argument, informačná asymetria. Pacient nevie toľko, čo vie doktor, teda doktor je vo výhode, alebo nemocnica, alebo aj poisťovňa. To je jedno. To môže byť hociktorý subjekt, ktorý sa tam pohybuje. Takže problém trh nemôže byť, musíme to ako nejak niečo. Odpoveď je, že informačná asymetria samozrejme existuje, ale existuje úplne všade. Pri každej trhovej transakcii, aj keď si ideš kúpiť jogurt, tak je informačná asymetria, že nevieš, či bude dobrý na prvý krát, ideš do kina, nevieš, či to bude dobrý film, ideš na dovolenku, nevieš, či tam nebudú hluční Rusy vo vedľajšej izbe, kúpuješ si auto, nevieš, či sa nepokazí hneď po záručnej dobe. Čiže tá informačná asymetria je v každej jednej transakcii a je obojstranná. Zas predávajúci častokrát nevie, nemá falošnú platobnú kartu, neoklame ma, bude platiť lízom. Taleb dával ten príklad, že ty nevieš, v akom fyzickom stave je pilot tvojho lietadla. Áno, áno, nevieš, že tak mali sme prípad, keď proste narazil cielenie do hory, lebo mal nejaké depresie. Takže áno, informačná asymetria existuje, to plne uznávame, ale zároveň trh je nástroj na odstraňovanie informačnej asymetrie. Preto vlastne existuje trh, že on nám pomáha tú informačnú asymetriu znižovať jej náklady a vlastne prichádzať k čo najoptimálnejšiemu výsledku. A teraz ja tu nechcem dávať úplne veľa argumentov, pretože spravíme reklamu Robovi nášmu, ktorý napísal knihu Pokrok bez povolenia, ktorá je do veľkej miery venovaná práve tejto otázke, ako je možné znižovať aj informačnú asymetriu trhovými princípmi versus štátnymi princípmi. No, dobre. Ja ale použijem klasický argument. To, že sa popáli v štopánkach, to, že ti skape auto, ťa nezabije a nepoškodí ti život. Ty riskuješ odoperovanie nesprávneho oka, riskuješ, ja neviem, doživotné komplikácie, takže tá informačná asymetria má ľudský vnímané mnohonásobne vyššie náklady ako pri kúpe spotrebného tovaru. Chcem tým povedať, že učiť sa na základe toho, že zomrie 10-20 ľudí, je príliš drahé. To, že si toľko to ľudí kúpi zlé topánky, tak ten náklad nie je tak vysoký. Hej? Takto sa častokrát argumentuje o verejnosti. No a to sú dva protiargumenty. Prvý protiargument je, že nikto nechce systém, kde budú zomierať zákazníci alebo zomierať poskytovatelia. Takže vždy, buď ten trh prestane existovať, ale to by som tvrdil, že by neexistovalo zdravotníctvo. Akože vo svete, kde si nevieme poradiť s informačnou asymetriou, by proste zdravotníctvo neexistovalo, čo asi nie je úplne pravda. To zdravotníctvo by existovalo a existovali by nástroje, ktoré by znižovali tú informačnú asymetriu, ako je reputácia, ako sú hlavne third parties, ako je nezávislá certifikácia. Daj príklad tej certifikácie na Slovensku. Jak si môže pacient zisťovať informácie o poskytovateľoch? No teraz si mi trošku tak nešikovne nahral k tomu, čo tam mám poznačené. Pointa je, že my sa bavíme o dvoch rôznych veciach. Ty môžeš mať trh a môžeš na štát delegovať monopol na odstraňovanie informačnej asymetrie. A to sa deje vo väčšine zdravotníctiev, prakticky vo všetkých, okrem možno nejakých afrických, že štát má monopol na to, kto môže byť doktor, štát má monopol na povoľovanie nemocnic a ambulancií, štát má monopol na povoľovanie liekov. Napriek tomu to neznamená, že v poskytovaní týchto služieb nemôže byť trh. Hej? Ako je možné, že sa bavíme o informačnej asymetrii, keď máme úrad s názvom Centrum zdravotníckých informácií? Veď tam by sme mali vedieť všetko, nie? My máme Národné centrum zdravotníckých informácií. Ja pozor na to. Národné. Takže celý národ tam má o sebe informácie. No, áno. Skôr teda máme úrad pre dohľad, ktorý by akoby mal byť vlastne tým odstraňovačom tej informačnej asymetrie. Ale my sme vlastne v takej vtipnej situácii, že my sa tu bavíme, že však sa nebude vedieť rozhodnúť a my potrebujeme regulácie. My dnes nemáme štátom vlastne stanovené štandardné medicínske postupy pri mnohých diagnózach. Štát prakticky nesleduje absolútne žiadne kvalitatívne ukazovatele.
ani také primitívne ako, ako nemocničné nákazy, vieme doteraz, že sú tam úplne absurdné čísla. A ten, kto supluje vlastne túto úlohu štátu, v ktorej štát si zobral monopol, ale zlyháva, tak sú súkromníci, konkrétne INEKO, ktoré robí hodnotenie nemocníc, kde si od nemocníc pýta rôzne kvalitatívne a finančné dáta a na základe nich zostavuje pre pacientov nejaký rebríček. Neviem, či ešte funguje, mávali sme tu hodnotenie pôrodníc, to zase myslím robili v HAPI, kde takisto sa pozerali na nejaké kvalitatívne ukazovatele. Takže my na Slovensku máme príklady toho, ako, ako súkromný sektor znižuje informačnú asymetriu v situácii, keď štát, ktorý na seba delegoval tú úlohu znižovať informačnú asymetriu, vlastne v tejto úlohe zlyháva. Uh-huh. Ono to trošku, tá diskusia o informačnej asymetrie budí dojem, že nejakí superinteligentní a múdri ľudia s medicínskym vzdelaním vedia rozhodnúť, ktoré sú tie správne postupy a aká je potom správna tá liečba alebo rehabilitácia a podobne. Ale v mnohých oblastiach ako existujú konkurenčné prístupy, ako tiež som to zažil, že jeden lekár vravel čihy, druhý hota, tak ako dosiahnuť tú, tú situáciu, že štátny regulátor povie také to sú fakty, tak sa rozhodnite, ako nie je úplne možné, hej, že tá neznalosť a nerozhodnosť je inherentná v tom systému, ona tam bude musieť byť vždy. Hej, my sa tu dostávame možno k takej otázke, vlastne, čo zdravotníctvo vôbec má plniť. Lebo ono to vyzerá, že existujú trošku dva svety. Jeden je taký utilitaristický, kedy tie verejné inštitúcie hovoria, že my potrebujeme čo najlepšie zdravotné ukazovatele. Na strane druhej, ako samotní klienti toho systému, pacienti, častokrát majú, majú iný názor, že oni majú iné preferencie v tom zmysle, že možno by preferovali krajšie poskytovanie služieb, fyzickú dostupnosť, že je tam pre mňa ten doktor, ale oni sami ako nemajú až taký veľký záujem maximalizovať to svoje zdravie. Čo vidíme na tom, že vlastne ľudia častokrát absolútne neinvestujú ani do dotovanej prevencie na to, aby si to zdravie zlepšili. Čiže my tu vlastne máme systém, ktorý sa snaží ľuďom nanútiť zdravie a zároveň tí ľudia to zdravie až tak veľmi nechcú a potom samozrejme ten systém nie je schopný dodať ten výkon, pokiaľ ten klient vlastne nespolupracuje s tým, s tým systémom. Hej, že proste nechceš si nosiť toaleťák do nemocnice. Áno, áno. A chceš tam mať dobrý obed a milých doktorov, ale ako keď ti povedia, že ak nechceš umrieť, tak cvič, tak ako povieš, OK, ale ja radšej umrem. Dobre. Uzavrieme túto časť o informačnej asymetrii, aj keď tá je možno kľúčová, a poďme k príkladu, ktorý Libor Melioris nejakým spôsobom spochybnil, aj keď nám nie je úplne celkom ako. Práve schopnosť ľudí rozpoznať a porovnať kvalitu je kritickým predpokladom pre fungovanie singapurského modelu, ktorý v reakcii na môj článok propaguješ ty. Takže znamená to, že v tom Singapure to tí ľudia vedia alebo nevedia? Aký je môj argument vlastne? Neviem, je to, je to taká nejasná formulácia. K singapurskému modelu zdravotníctva sme napísali celý taký, taký prehľad, nazvime to, pretože je veľmi zaujímavé, je to veľmi vyspelá krajina, ktorá má model, ktorý sa nepodobá na nič, čo je na západe. Napriek tomu, že má teda veľmi silné trhové aspekty, tak je veľmi lacný, stojí okolo 5-6% singapurského HDP, ktoré je síce ako pomerne vysoké, ale vysoké HDP aj v Nemecku, aj vo Švajčiarsku, aj v Amerike. A zároveň ako veľmi dobre tie kvalitatívne ukazovatele, ktoré práve na začiatku sme sa bavili a ktoré boli vyťahované aj napríklad pri porovnaní z USA. Takže nie je mi jasné, čo, ako, či to ten model má dokázať alebo vyvratiť z pohľadu autora teda toho, toho komentára. Tá, tá špecialita toho modelu je najmä v tom, že zaťahuje toho pacienta do celého toho konania aj z hľadiska nákladov. Hej? Čiže tam sa Singapurčan sa musí rozhodovať celý život o svojich krokoch, nie že rozhodovať, musí premýšľať nad nimi a aktívne tlačiť na to, aby nerastla cena, aby sa nebola nadspotreba v tom systéme, pretože ak tam je nadspotreba v systéme, tak on sa na tej nadspotrebe finančne podieľa. To je veľmi dôležitý aspekt, ktorý vlastne zabraňuje tomu, aby tie náklady v tom systéme v Singapure vyleteli tak, ako u nás na západe. No, Slovensko je veľmi významná krajina, pretože máme v Singapure slovenskú doktorku, ktorá vedie kliniku. A bol s ňou rozhovor v jednom médiu, ten tam ešte doplníme, pretože ten je skvelý. To si zapíšem. Hlavne
mnoho ľudí aj lekárov na Slovensku zistí, že na celom svete lekári pracujú strašne moc, ale mám pocit, že v tom Singapure ešte viac. Ale tam je to asi dané celkovo aj tou azijskou mentalitou, že tam tak, všetci pracujú tak, veľa. A to je práve ono, že akože prenášanie tých modelov odtiaľ tam je závislé na tej mentalite, na tej kultúre. My sa môžeme inšpirovať, ale musíme to vyladiť so schopnosťami našich ľudí, našich politikov, našich ministerstiev a podobne. Dobre, dúfame, že sa niekedy dozvieme, čo je vlastne dobre a zlé na singapurskom modele, ale vráťme sa teraz k poistnej časti slovenského zdravotného systému, pretože zdravotné poistenie funguje tak akurát pri prepoisťovaní Rómov z osád a tie poisťovne to robia preto, že je to pre nich výhodné. Takže inak nám poistenie nič neprináša. Čo ty na to? V princípe súhlasím, áno, deje sa to, aj keď je to trošku taká burka v šerbli, z hľadiska toho 8-miliardového systému sú to drobné, ale áno, deje sa to a je to porucha v systéme. Zároveň, ale ako on si zase odpovedal, incentives matter, pokiaľ poisťovne sú platené za kusy a nie je tam žiaden kvalitatívny aspekt, tak samozrejme je tam nejaká časť stratégie, kedy tie kusy naháňajú. Ja len spomeniem, že on vlastne vychádza z toho článku IFP, to publikovalo, že je niekoľko 10 000, to nepovedali koľko, ľudí, ktorí sa prepustili za posledných 10 rokov 6-krát, ale treba povedať, že okolo poistencov prišla Všeobecná zdravotná poisťovňa za posledných 10 rokov, ty si to určite nepamätáš, ja som to počítal, je to myslím 650 000. Takže aj keby sa na biely dňa všetkých 450 000 Rómov prepoistilo, tak ako je tam ďalších 200 000 ľudí, ale tých 650 000 sa neprepoistilo, pretože tých ľudí, ktorí sa 6-krát a viac prepoistili, to sú asi 2% aj z tých osad. Že to nie je ako, a oni sa prepoistujú aj nazad do všeobecky, takže to ako je čistý zisk nula. Tak, takže akože toto je presne to vytrhnutie čerešničky, ktorá nie je popisom celkovej situácie. Vlachinsky tvrdí, že ako poisťovne zvyšujú a zlepšujú efektívnu alokáciu zdrojov v zdravotníctve. Ale toto je tvrdenie, ale ty si ho musíš obhájiť. Ja si samozrejme zase obhájim publikáciou, ktorú sme predčasom videli, je to taký kompilát 12 rôznych komentárov, že zisk a konkurencia a nárok pacienta 12-krát do úlohy fungovania zdravotných poisťovní, takže reklamná vsúka. Odpoveď je, ale aby ste si ju aj vypočuli, tí, ktorí si nebudete otvárať tú PDF-ko, že zase toto je taký moment, keď autor hovorí o efektivite, ale ako neskôr ho nachytá, že on vlastne nevie, čo je to tá efektivita. Pretože efektivita je, efektivita zdravotnej poisťovne a zdravotného systému je nakúpiť čo najviac služieb za čo najmenej peňazí. A ako sám autor neskôr hovorí, ešte sa na poslednej strane k tomu dostaneme, že ako tie súkromné zdravotné poisťovne presne toto robia. Oni nakupujú viac za menej peňazí a to je práve tá efektivita. To, že nemocnice nemajú peniaze, už ako to nie je úlohou zdravotných poisťovní, kvôli tomu, že nemocnice nemajú peniaze, zrazať túto svoju zásadný princíp efektivity, to už je potom problém nastavenia celého systému, akým spôsobom sú vytvorené motivácie zase v tom systéme, aby si niekto predal tie služby za takú cenu, ktorá sa mu neoplatí. Samozrejme, opäť priestoru na zlepšenie je kopec. My máme hlavný problém v slovenskom systéme je, že tá konkurencia nejak funguje na úrovni zazmluvňovania, na úrovni úhrad, aj keď tam je opäť veľký priestor, ale prakticky je veľmi minimálna na úrovni produktov poisťovní. Hej, že ten rozdiel, čo si ty vieš kúpiť v úvodzovkách za svoje odvody od jednej, druhej, tretej poisťovne, je dosť limitovaný. I keď výrazne sa to zlepšuje v posledných rokoch, pribúdajú tam veľmi zaujímavé veci, tak stále ešte to nie je taká produktová konkurencia, ako je v Holandsku napríklad. Takže ty tam chceš pustiť ešte viacej trhu, ako tam teraz je. Viacej možností. Ono to tým vlastne začalo, celá táto konverzácia komentárovo, teraz už aj podcastová. Lenže aj nejaké to súčasné zdravotníctvo na Slovensku prichádza s nejakými inováciami, ale potrebuje ich ešte viac
a tie postupne prichádzajú, tie inovácie, a pred 30 rokmi takmer žiadny lekár nemal v ordinácii počítač, ale teraz ho už majú všetci. Ja ešte dodám ten úvod, ktorý sme aj vystrihli, aby to nebolo také vytrhnuté z kontextu. Nakoniec prečítajte si aj ten celý jeho komentár, aby sa nedalo hovoriť, že sme komentovali len vybrané časti. Moje tvrdenie bolo teda, že potrebujeme konkurenciu na to, aby prenikali inovácie viac do zdravotníctva. Argument je taký divný, že teda ako máme počítače a to sú tie inovácie. Hej? To je zase to je ako krásna ukážka toho, že počítač na Slovensku nie je inovácia. To je len písací stroj, ktorý si pichli. Elektrický písací stroj z obrazovku. Hej? To je to isté, čo bolo 40 rokov dozadu. Že inovácia, ako by vyzerala, je, že prídete do ambulancie, lekár raz vyšetrí, diagnózu nadiktuje, AI mu spraví second opinion na túto diagnózu, on ju potvrdí, rovno sa tá diagnóza zapíše do elektronického systému, rovno sa odošle do zdravotnej poisťovne a ja neviem, ak je to dôvod na PN-ku, tak rovno sa pripraví informácia pre sociálnu poisťovňu. To sa bavíme iba o administrácii toho zdravotného systému. Ale... Čo je ale veľmi dôležité z hľadiska jeho efektivity a šetrenia nákladov. Akože administratíva je extrémne dôležitá časť na efektivitu. Čo nám urobí ten trhový systém v situácii, keď dospejeme do bodu, keď budú poisťovne schopné presne odhadnúť budúce choroby a tým náklady na každého občana? Kto v takomto konkurenčnom neregulovanom prostredí poskytne zdravotnú starostlivosť človeku, ktorý bude mať na čele vytetovaný odkaz starostlivosť o mňa vás bude stať milióny eur? Toto je pádny argument, akurát nie je to argument do diskusie o trhovom alebo netrhovom zdravotníctve, pretože bavíme sa o solidarite. Hej? Bavíme sa o tom, či a ako zabezpečiť solidaritu, ktorá za prvé, solidarita je pointou akéhokoľvek poistného systému. Hej? Poistný systém je vlastne systém solidarity. Keď ty nabúraš auto, tak solidárne ja ti ho svojou poistkou vlastne tú opravu zaplatím. Keď ti zhorí dom, solidárne ja ti mojou poistkou to zaplatím. Čiže veľkú časť tohto problému vie odstrániť samotná pointa poistenia, ale samozrejme autor tu asi myslí nejaké predispozície, že keď sa narodíš alebo ochorieš a prídeš o zmluvu, že už ťa nikto nebude chcieť zazmluvniť, čo je samozrejme zase pádny argument, ale opäť ten vieme vyriešiť tým, že jednoducho tá solidarita bude nariadená, že tam bude zakázaná v systéme zakázaná diskriminácia, alebo bude povinnosť ponúknuť nejaký základný produkt absolútne každému. Tak je to v Holandsku, kde ako nemôžeš byť vylúčený z toho holandského poistenia. Musíš mať možnosť kúpiť si ten produkt. Ešte aj v tých Spojených štátoch amerických skoro 90% policy z tých komerčných poistiek je group policy, je cez zamestnávateľa, kedy tá poisťovňa nepozerá na jednotlivca, ale pozerá na zdravie celého veľkého kmeňa. Čiže aj ten chorý človek môže vstúpiť do toho poistenia, pretože on sa stratí v tom kmeni. Ja si myslím, že toto je taký slamený panák, pretože my už teraz máme takých ľudí, my už o nich vieme, to na jednu stranu, vrodené ochorenia, vieme prognózu a podobne, vieme, že to bude drahé a tí ľudia sú poistení. A na druhú stranu tá budúca vízia, vzhľadom na to, že väčšina tých, alebo obrovské množstvo je epigenetický, závisí to od tej situácie, v ktorej človek je, tak ako nikto to nikdy nebude mať napísané na čele, vždycky sa to bude týkať iba malej časti populácie, ale ako vravíš, keď je ten systém nastavený tak, že musíš byť poistený, tak potom to nejakým spôsobom neeliminuje to, že súťažiace poisťovne sa snažia vyhľadať najefektívnejších poskytovateľov. Áno, to je vlastne tie trhové princípy vieš aplikovať aj v solidárnom systéme a opäť odkážem na to singapurské zdravotníctvo, kde tých vrstiev solidarity je niekoľko a je to veľmi zaujímavé. Ale tu možno by sme mohli spomenúť aj to, že autor vlastne hovorí o ako keby tej formálnej solidarite, že máš papier, nemáš papier, že si súčasťou systému, nie si súčasťou systému. No, že potom je aj reálna solidarita. A to vidíme, že aj v univerzálnych systémoch, ako je napríklad Slovensko, kde ako nikoho nemôžeš vylúčiť, okay, bezdomovci sú vylúčení, pretože nesplňajú administratívne podmienky, to je hneď ako prvá vrstva obyvateľov, ale to je istou formou porucha v systéme. Ale ty máš a potom aj tú reálnu solidaritu, že máš u nás skupiny ťažkochorých ľudí, postihnutých ľudí, ktorí síce papierovo v tom systéme sú, ale ten systém im prakticky absolútne nijak nepomôže. Alebo pomôže im len totálnemu živoreniu. Čiže ako čo je ti to platné, že ty máš formálne solidaritu v systéme,
je, ty si aj tak nahraný, ty si prostě aj tak na okraji toho systému a nič ti to nedává. Teraz se dostaneme vlastně už k záveru k této diskusie, čo je podle Meliorisa tým lepším riešením oproti viac trhu v zdravotníctve a má to byť pevnejšia regulácia. Pevnejšia regulácia nutne neznamená viac regulácie. Pevnejšia regulácia je taká, ktorá je tvorená so zreteľom na verejný a nie súkromný záujem. Ako príklad nepevnej regulácie si uveďme expresné zvýšenie zdravotných odvodov. Plne súhlasím. Zdravotné odvody, odvody a dane by sa v súčasnej situácii nemali dvíhať. Dobre, takže... A zároveň asi súhlasíš tým, že my nepotrebujeme o ďalších 100 000 slov dlhší zákon o zdravotnom poistení. Netreba ho furt meniť a za každým. Ďalší bod, okamžité povýšenie dvoch ledva dokončených súkromných nemocníc do najprivilegovanejšej triedy nemocníc či pochybnosti v súvislosti s tvorbou investičnej stratégie v kontexte plánu obnovy. No, akože... To je zaujímavé, lebo tu sa vlastne bavíme o centrálnom plánovaní. Centrálne plánovanie v podobe optimalizácie siete nemocníc a centrálne plánovanie v podobe plánu obnovy. Ako vidíme, toto centrálne plánovanie už na začiatku ako dostalo trhliny. Takže ako to je zlyhanie regulácie, ktoré treba nejakým spôsobom napraviť, pretože to bola taká vlastne neriešiteľná situácia. Ty si nakreslil nejakú mapu nemocníc, okej. Okay. Ale jako odignoroval si, že ti tu rastie vlastně najmodernejšia, najväčšia, no nie najväčšia, najmodernejšia nemocnica, aká tu bola za posledných 30 rokov a zrazu, keď jako otvorila tie dvere, tak tí plánovači nevedeli, čo s tým, že doha, my tu máme novú nemocnicu a tak budem povieme, že robte tuto ako nejaké základné veci a vlastně vyplýtvajte svoj potenciál, alebo teda ako ohneme ten plán a strčíme vás tam donútra. To isté vlastně tam sa baví asi o Šaci v Košiciach, kde vlastně vzniklo moderné kardiocentrum, jedno kardiocentrum už tam je, tak teraz ako, čo vás vykopneme, poviem vám, že nie, zase to zavrite, tak ohol sa plán a strčilo sa to tam, ale zase to ako, tu sa nebavíme o trhu. Ja si myslím, že to pekne ilustruje tú situáciu, ja si nemôžem pomôcť a musím povedať, že to je vzývanie jednorožca. Akože pevnejšia regulácia znamená, že mám jasnozrivých politikov, ktorí nastavia legislatívu, ktorá to umožní, mám jasnozrivých zamestnancov ministerstva zdravotníctva a všetkých 19 organizácií, ktoré sú zriadené a mám spoľahlivých a pravidla dodržiavajúcich lekárov, vlastníkov zdravotníckych zariadení, ktorí myslia na verejný záujem a nie na vlastný záujem. On vlastne hovorí, že máme tu zlyhania trhu, ako napríklad informačná asymetria, tak potrebujeme proste silné regulácie, ktoré to vyriešia. Jej, lenže oni nám tie regulácie zlyhávajú. Ja nechcem, aby zlyhávali, ja chcem, aby sme mali nezlyhávajúce regulácie. Ale tak potom ja hovorím, ja chcem, aby sme mali nezlyhávajúci trh. A na konci dňa ako, bavíme sa obidva aj o tom istom. Zlyhanie versus zlyhanie. Ja hovorím, že to trhové zlyhanie, trh napriek tomu, čo klasická ekonomia nazýva trhovým zlyhaním, dokáže fungovať lepšie ako štát, kde sú tie zase regulačné zlyhania. No, tak ako keby sme chceli argumentovať tiež vytrhnutými vecami z kontextu, tak povieme, že ako v krajine, kde nie sú schopné vzniknúť rásochy 30 rokov, to už je, to nie je ako náhodný bug, ale to je feature toho systému, od ktorého my očakávame pevnejšie pravidlá. Chcelo by to, aby Libor Melioris napríklad ukázal na ľudí, ktorí majú návrh na tie pevnejšie regulácie. Aby som si ich ako rád pozrel, že z čoho oni vychádzajú. Pretože on sám v tom článku spomína ešte východoslovenské rody. To je ten spomínaný problém klánov alebo východoslovenské klany v nemocniciach, kde sa mladí lekári majú problém dostať k zaujímavejším operáciám. Že akým spôsobom pevnejšia regulácia dokáže vyriešiť toto? To bola asi teda rečnícka otázka. Ale ja myslím, že aby sme to uzavreli v takom pozitívnom duchu dialogu, tak vlastne autor tam končí tým, že pevnejšia, toto je citát, pevnejšia regulácia vynucuje pravidla. Čo v podstate niečo, akože s čím súhlasíme, akože to je vlastne inak povedaná vymožiteľnosť práva. Hej? Vymožiteľnosť práva, spravodlivosť, absolútne sa pod to podpisujeme. Čiže možno keby autor úplne v prvom komentári napísal len toto, tak sme si mohli celú túto výmenu ušetriť, ale zase vy ako diváci, posluchači a čitatelia by ste utrpeli
že ste prišli o naše mudra, takže nakoniec sa to celé odohralo. Ale ja si myslím, že v mnohom vlastne hovoríme o podobných veciach. Ja tiež tvrdím, potrebujeme nárok, potrebujeme jasne nakreslené, že čo teda ten verejný systém vytvára, čo si kupuje, čo chce od toho trhu. A keď jasne tomu trhu povie, že toto od teba chcem, takúto kvalitu, takýto objem pre takýchto ľudí, pre všetkých, za nejakých podmienok, tak ten trh mu to dodá. Ten trh mu to dodá v lepšej kvalite, rýchlejšie a lacnejšie. Ale pokiaľ to tomu trhu nepovie a dá tam iné incentívy, tak ten trh sa bude podľa toho správať. Tak toto bude jeden z najdlhších navrškov, ktoré sme spolu natočili, pretože sme sa pustili do obrovského balíka problémov a ja dúfam, že pre veľa divákov aj poslucháčov to bude podnetné. Myslíš, že príde ešte odpoveď na toto? Akurát nad tým rozmýšľam. Neviem, či už bude mať cíl reagovať ešte na nejakú prípadnú ďalšiu odpoveď, ale samozrejme minimálne rád si ju prečítam alebo dokonca vypočujem. Uvidíme, v akej forme bude, ak teda. A toto je ako debata, ktorá sa bude v rôznych obmenách opakovať ešte tisíckrát najbližších 1000 rokov. Takže určite ešte nejakým spôsobom sa k tomu vrátime, aj keď možno nie priamo. Dobre, tak ja to uzavriem. Uzavri. Prianím, prajem ti veľa trhu v zdravotníctve. Nápodobne, ale neho nikdy nemusíš využiť. Ďakujem. Majte sa.